Boli sme od nedele 18. februára až teraz do 24. do soboty. Sme boli v Rusku a na Ukrajine, na východe Ukrajiny. Tento raz sa nám podarilo vlastne prejsť veľmi veľkú časť tej východnej Ukrajiny v oblasti bojov. Prechádzali sme vlastne do Alčiejevska cez rôzne oblasti. V okolí Alčiejevska boli momentálne v tej dobe 3 ukropské línie, také 3 stanovištia, odkiaľ pálili v nejakej diaľke 20 kilometrov od Alčiejevska, smerom pri meste Stachanov, kde boli aj veľké bombardovania a obstrely. Potom sme sa vlastne snažili z tejto Luganskej oblasti dostať do Donecka, čo sa nám vlastne podarilo. A dostali sme sa do Donecka v čase 2 hodiny po tom útoku na ten trolejbus. Ak máte nejaké otázky týkajúce sa toho, boli sme tam v čase, keď sa to dialo, videli sme prichádzať autá OBSE, videli sme odchádzať, aj teda sme sa rozprávali s ľuďmi, ktorí odchádzali na frontu Doneckého letiska. Čo sa týka bojov ako takých, tak ja som sa s väčšinou z týchto bojov stretla hlavne z tej humanitárnej stránky. Alčiejevsk je dosť veľké mesto, sú tam nejaké trhoviská, nejaké administratívne budovy a je tam veľmi veľké humanitárne centrum. Toto centrum patrí pod batalión Alexandra Mozgovova a má na starosti vlastne pomáhať zásobovať všetky sociálne infraštruktúry v tomto meste aj v okolitých mestách. My sme chodili do dedín, ktoré boli priamo pod obstrelmi, do Annovky, do Prvomajsku, to je také mesto, do tohto Stachanova išli auta už bez nás, pretože to bolo veľmi nebezpečné. Väčšinou tam chodili iba povstalci, ktorí vlastne sú zamestnancami bataliónu. Zamestnancami, no tam oni žiadne výplaty za toto nejako nedostávajú, tam majú len nejaké minimálne príspevky, aby si mohli kúpiť občas cigarety alebo aby si mohli dobiť kredit, ale väčšinou ten mobil majú zadarmo a strechu nad hlavou a jedlo dostávajú. Ľudia tam žijú extrémne skromne v poslednej dobe, väčšinu času nám netiekla voda, aj keď teda elektrika vždycky bola, aj teplúčko bolo vnútri. Vonku bolo niekedy až minus 20 stupňov a tí vojaci tam v takýchto podmienkách veľmi dobre teplo poobliekaní, ale teda ako veľmi slabo najedení, nakladali celé dni a vykladali to, čo prišlo do skladov a nakladali a rozvážali to po okolitých dedinách a mestách. Keď si predstavíte, ja budem sa snažiť v čo najdohľadnejšej dobe s technikom urobiť video o tom, keď si predstavíte vo svojom okolí nejakú nemocnicu alebo školu, kde je napríklad aj internát, alebo škôlku, alebo jasličky, alebo akékoľvek sociálnu infraštruktúru, tak vo všetkých oblastiach na východe Ukrajiny, keďže nechodia žiadne platy ani dôchodky, nič, všetci pracujú absolútne zadarmo a skoro nikto zo svojich pracovných pozícií neodišiel. Absolútne drvivá väčšina zamestnancov zostala na svojich pozíciách ako vychovávateľia, učitelia, lekári, všetci zostali pracovať bez nároku na mzdu pre tých ľudí, ktorí tam sú. Na internátoch, v domovoch dôchodcov zostali stovky ľudí, stovky detí a dôchodcov, na ktoré nedostávajú ani eur, ani hrivnu zo štátneho rozpočtu, hlavne teda v Luganskej oblasti. Dôchodcovia v domovoch dôchodcov nedostávajú takisto žiadne peniaze, čiže zamestnanci, ako keby si na nich zobrali zodpovednosť na miesto rodín, hľadajú pre nich potraviny, hľadajú pre nich plienky a lieky. Toto je tam proste na dennodennom poriadku takmer furt je to tam tak. V deň, keď sme prišli na jeden internát v Alčiejevsku, tak v tom čase sa tam nachádzalo 126 detí a približne 15 zamestnancov vrátane riaditeľky internátu. Boli tam autistické deti, boli tam zdravé deti, väčšina z tých detí má rodičov v iných mestách a rodičia teda v dôsledku nedostatku peňazí a nejakých motorových prepravných prostriedkov sa nemajú za týmito deťmi ako dostať. V deň, keď sme tam boli my, tak sme priviezli pre tento internát, ktorý vlastne obsahoval v tom čase približne 140 ľudí, potraviny asi na týždeň, pretože bolo treba tieto potraviny rozdeliť do viacerých organizácií a domovov.
A riaditeľka, ktorá sa s nami rozprávala vo svojej kancelárii, nám oznámila, že sa s nám nemôže dlho venovať, pretože jej zamestnankyne práve pripravujú izby a postele pre utečencov z bombardovaného mesta Stachanov, ktoré je 20 kilometrov približne, alebo 30 do Dalčievska. Keď sme sa pýtali, že ako je možné, že to dokáže prijať týchto ľudí, keď nevie, odkiaľ pre nich zoberie potraviny a vlastne všetci tam pracujú zadarmo, tak povedala, že jednoducho je to jej povinnosť a vie, že sa tam jednoducho tí ľudia zmestia a budú v teple. To je jediné, čo ju zaujímalo. Potraviny pre nich zoženie, keby ich mala vydúpať spod zeme. Tá žena vôbec nerozmýšľala nad tým, že sa jej to nepodarí. Ona sa proste rozhodla, že sa o tých, povedzme, 100 až 150 ďalších utečencov postará a že bude mať v škole 300 hladných krkov, za ktoré sa bude musieť zasadiť sama, aby ich mala z čoho nakrmiť. Posledná vec, ktorá ma absolútne dojala v tejto situácii, bolo to, keď sa jej opýtala zamestnankyňa bataliónu, ktorá s nami priniesla túto pomoc, že čo keď budú bombardovať aj mesto, v ktorom sa ten internát nachádza. A ona povedala, a to bolo veľmi zaujímavé, pretože v tom čase vôbec v meste netiekla voda, že už majú pivnice pod internátom naplnené zásobami vody, madracmi, dekami, oblečením, až na potraviny. Že tých majú minimum tam pripravených ako zásoby. Ale proste ona bola rozhodnutá, žena v zrelom veku okolo 50-ky, bola proste rozhodnutá sama so svojimi zamestnankyňami zadarmo zachrániť 300 životov v čase vojny. A nikto jej to neprikázal, ona nad tým vôbec nemusela nejako veľmi polemizovať, proste to urobila, len nadiktovala ostatným, zorganizovali sa, čo majú robiť a jednoducho to spravili. To je pre ľudí, ktorí sa tu nachádzajú v našej krajine, často veľmi nereálna záležitosť, aby to vôbec sa nad niečím takýmto zamysleli. A ja verím a dúfam, že až sa raz takéto niečo stane aj u nás, že takíto ľudia sa nájdu. O tejto pani sme išli do nemocnice, do takého sociálneho stacionára, kde chodia pomáhať aj členovia pravoslavnej cirkvi z jedného chrámu. V čase, keď sme do tejto nemocnice prišli, tak takisto sa táto nemocnica pripravovala, ten stacionár veľký, na nával utečencov zo Stachanova, lebo vedeli, že ich pôjdu odtiaľ tisícky, pretože to bombardovanie bolo veľmi ničivé. Aj tí, ktorých sa to bombardovanie nedotklo priamo, že im nezbúrali dom alebo niečo podobné, tak aj tí zo strachu utekali. Nevedela som si to ani nejako veľmi predstaviť, čo sa bude diať, ale veľmi pokojní boli tí ľudia v tom batalióne a v tej nemocnici, pretože oni mali jasné dohody a inštrukcie, že toto ideme urobiť, takto prichystáme postele, máme toľko a toľko liekov, máme nejaké prikryvky, ideme vytvoriť čo najväčšie množstvo miest, aby si tí ľudia mali kam lahnúť. Vytvorili prostredie pre rodiny a začali pripravovať veľmi jednoduché polievky a nejaké cestoviny, aby aspoň troška sa tí ľudia zahriali a upokojili, keď prídu. Na Slovensku, keď sme prišli, tak sa ma pýtali, že či tam majú nejakých psychológov alebo niečo. Oni ich nepotrebujú. Keď prechádzate napríklad cez utečenecký tábor a nad tým táborom prelieta lietadlo, lebo v blízkosti je letisko, tak všetci zdvíhajú hlavy navrch. Keď to lietadlo preletí, tak sa ďalej rozprávajú o tom, v čom prestali, keď ten zvuk začuli. Oni sa proste tomu absolútne prirodzene prispôsobili, aj keď sú niekedy vydesení, tak sa o tom rozprávajú medzi sebou, jeden druhého upokojujú a veľmi ich povzbudzuje tá veľká sila, ktorú cítia v týchto jednotlivcoch, ktorí vedú tie humanitárne centra, tieto skupiny, batalióny a podobne. My v Európe si vôbec nevieme predstaviť, že by sme sa do takejto situácie dostali a podľa mňa mnohí by sa úplne opustili. Aj tam som videla ľudí, ktorí sa opúšťali, ale zase tam našli niekoho, kto ich proste podržal a vykopal z nich ten strach a všetko a prinútili ich, aby sa proste postavili na nohy a išli za svojimi rodinami a boli im oporou. Boli tam ženy, ktoré mali veľké bolesti žlčníka a nemali sa ako dostať k liekom ani k lekárovi, či už to bolo v utečeneckom tábore, alebo to bolo priamo v oblasti, kde sa bojovalo. Jednoducho tam tí ľudia sú strašne silní a majú obrovskú energiu a nenechajú sa vôbec len tak zlomiť. Neviem, či o tom viete, ale v Rusku teraz vyšiel taký zákon, že dostanete ako utečenec z Ukrajiny iba 3-mesačné víza.
Keď máte o to záujem, tak sa môžete na toto pozrieť na internete, lebo sa nám stala taká situácia na tom prvom videu, keď sme boli ešte na začiatku, alebo nie, na druhom videu, bola taká dievčina, ktorá bola vo vysokom štádiu tehotenstva a čakala dvojčatá. A táto dievčina, počas toho, ako my sme tam neboli, tak tieto dvojčiatka porodila, má krásne 2 dievčatka. V jej izbe to vyzerá ako vliahni na kuriatka, je tam veľmi teplúčko, svieti tam taká výhrevná lampa, dievčatka sú v takom veľmi útulnom prostredí, sa mojkajú pri sebe, leškajú na posteli a ona pre ne nemá nič. Nemá si to ani odkiaľ zadovážiť, pretože nemá žiaden príjem, nemá skoro žiadne doklady, pretože utekala bez nich. Oblečenie, čo dostala od pár ľudí, dobrovoľníkov v Rusku a ak by jej ruská vláda neposielala sunár a plienky, väčšinou teda látkové, tak by pre ne nemala proste vôbec nič. Keď som sa jej pýtala, že čo je teda ako jej môžem pomôcť, tak chcela aspoň kočík. A keď som teda sa zamýšľala nad tým, že prečo práve kočík, tak mi oznámila, že do pár dní musí utečenecký tábor opustiť, pretože jej uplynú víza a nemôže v ňom ďalej zostať. A nikto nebude za ňu ďalej riešiť, že kam pôjde. Bola z toho vystresovaná a nešťastná, ale vedela, že sú okolo nej ľudia, ktorí sa jej s najväčšou mierou možno pokúsia pomôcť a nejakú jej tú situáciu pomôcť vyriešiť. A ona bola tiež veľmi silná a povedala, že jednoducho sa o tie deti dokáže postarať. Napriek tomu, že bola absolútne pre niekoho človeka so slabšou vôľou, bola absolútne bezvýchodisková tá jej situácia. Píše, dobrý deň vám prajem. Chcel by som sa opýtať, či je bezpečné tam sa ísť pozrieť autom. Chcel by som tam vidieť. No, keď si vybavíte víza, tak tam v podstate môžete ísť autom. Ale pohybovať sa po území... Počkaj, na Ukrajinu nepotrebujú víza. Ale tam na východ Ukrajiny sa nedostanú cez Ukrajinu, iba cez Rusko. Takže, čiže potrebujú tranzitné do Bieloruska a pobytové do Ruska. Keď máte pobytové do Ruska, potrebujete dvojvstupové pobytové víza do Ruska, aby ste sa dostali potom vlastne z Ruska do východnej Ukrajiny a zaspäť do Ruska a domov. No. Problém v slobodnom pohybovaní sa po území východnej Ukrajiny je v tom, že je tam vojna. Čiže musíte poznať pravidlá. Kde sa môžete pohybovať. Keď vás niekto zastaví na ulici a budete mať pri sebe len pas, v ktorom máte turistické víza, tak vás môžu zavrieť do basy ako podozrivého. Pre istotu. Lebo to môže byť hocikto, kto tam môže robiť nejakú teroristickú činnosť alebo proste robiť tam bordel, tak ako tí, ktorí rozstrelali ten trolejbus v Donecku. Čiže buďte si istí, že je vysoká pravdepodobnosť, že sa len tak sám potulovať nebudete môcť. Iné je, keď poznáte niekoho tam, alebo sa s niekým dohodnete, že vás bude ako povstalec s povstaleckou preukážkou sprevádzať, pretože by vás mohli napríklad neprepustiť cez ktorýkoľvek blokpost, ktorý je pred väčšími mestami. To sú vlastne také časti, ako keby checkpointy na ceste, cez ktoré keď prechádzajú autá, tak sa musia zlegitimovať, aby bolo jasné, kto prúdi a kto vyprúďuje z mesta von. Aby sa nestalo, že sa tam prepašuje nejaké veľké množstvo Ukrajincov, ktorí by tam potom začali strieľať. Čiže autá sú permanentne kontrolované. Sami bez sprievodu by som vám vôbec neodporúčala, aby ste tam išli nielen čo sa týka vašej fyzickej bezpečnosti, ale aj slobody ako takej, že vás môžu vlastne hneď zavrieť. Stalo sa to jednému Slovákovi, že tam prišiel, nabúral do auta vo stoku a 2 týždne bol v base a pustili ho von, ale nedali mu nič z jeho osobných vecí a teraz tam viazne.